Nebudem klamať, na ďalšiu časť zo série najhorších zranení ste sa ale že poriadne načakali. Ale som tu po viac ako roku a pol s novou epizódou, kde sa pozrieme na najhoršie zranenia z hokejového sveta. Dnes nás čaká niekoľko hororových situácií a môžem vám hneď takto zo začiatku prezradiť, že dnešok sa bude niesť aj v duchu československých hráčov. Čo uvidíte v dnešnom videu? Najhoršie hokejové zranenia a zranenia, ktoré sa hráčom stali osudnými. Pred začiatkom sa ešte v krátkosti poďakujem všetkým našim členom, no predovšetkým predsedovi zväzu, ktorým je Thor 93. Díky moc za podporu všetkým, naozaj si to veľmi vážime. Ako som už spomínal, dnešok to už bude tretia časť a preto pochopiteľne, pokiaľ ste nevideli predošlé dve, choďte to rozhodne napraviť a zároveň, pokiaľ by ste chceli v blízkej dobe aj štvrtú časť, napíšte do komentárov hashtag 4 a podobne ako naposledy, tu budem s ďalšími prípadmi. Tentokrát však nie po roku a pol, ale určite do nejakého mesiaca. Börje Salming. Nie je to tak dávno, kedy nás opustila švédska legenda Börje Salming. Ten bol známy nielen svojimi hokejovými kvalitami, ale aj hrôzostrašným zranením. 26. novembra 1986 na seba narazili týmy Toronto Maple Leafs a Detroit Red Wings. Vo farbách Maple Leafs vtedy nastupoval aj švédsky obranca Börje Salming. Ten počas toho, ako ležal na ľadovej ploche, bol pristúpeným iným hráčom. Gerard Gallant z Red Wings stúpil na Salmingovú tvár svojou celou váhou a to s ostrou čepelou korčule nie je vôbec dobrá kombinácia. Toto zranenie si vyžiadalo viac ako 200 stehov a samozrejme aj chirurgický zákrok. Keby bol v inom smere, bol by som bez pravého oka, alebo o 4 palce nižšie a Gallantová korčula by mi zasiahla krk. Asi som mal šťastie, moje oko je v poriadku, ale nevyzerá to vôbec dobre, povedal Salming. Švédsky obranca následne poskytol rozhovor, v ktorom sa zdalo, že sa o svoje zranenie príliš nestaral a namiesto toho sa na ňom smial. Zvyšok tohto príbehu aj z jeho kariérou poznáme a pokiaľ nie, tak sa určite mrknite na naše posledné videá, kedy sme si na neho zaspomínali v osobitnom videu. Branislav Konrád. Za ten čas od poslednej epizódy sa stihli udiať aj nové hororové zranenia. Jedným bol dokonca poznačený slovenský reprezentant a brankár HC Olomouc Branislav Konrád. Tento incident sa udial na začiatku septembra v prípravnom zápase medzi týmami Olomouc a Hradec Králové. V brane Olomouca stál Branislav Konrád a do konca zápasu zostávalo necelých 8 minút, keď český útočník Petr Koukal nechtiac zasiahol slovenského brankára do krku. Ten okamžite odkorčuloval na striedačku, kde sa položil na zem. Tento typ zranenia nie je rozhodne žiadna sranda a Slováci ho veľmi dobre poznajú po podobnom incidente na Richarda Zedníka v NHL, kedy ho zachránila pohotová reakcia. A v podstate takýto typ zranenia je po celom svete prirovnávaný ku Richardovi Zedníkovi. Konráda niekoľko minút zachraňovali zdravotníci a následne ho odviezli do nemocnice, kde sa podrobil vyšetreniam, podstúpil ešte v tú noc operáciu a neskôr klub z Olomouca informoval, že slovenský brankár je mimo ohrozenia života. Keby som dostal zásah o centimeter nižšie, nemuselo ma bolieť vôbec nič, z čoho človeka mrazí. Nakoniec to teda dopadlo celkom dobre. Mám prerezané nejaké svaly v krku. Ten najdôležitejší, teda zdvíhač hlavy, mi v nemocnici zošili. Ďalej mám naštiepený stavec a zasiahnuté nervy, takže z časti necítim rameno. Na pohyb to ale našťastie nemá vplyv, prezradil Branislav Konrád pre klubový web. Naozaj v tomto prípade mal Konrád obrovské šťastie, pretože len šťastím nebola zasiahnutá žiadna žila či tepna. V opačnom prípade by to malo katastrofálne následky. Slovenský brankár sa do akcie vrátil po 112 dňoch, hoci následky zranenia pretrvávajú dodnes. Po dlhej pauze nastúpil v bránke proti českým Budejoviciam, v ktorom inkasoval iba jediný gól a zastavil superových 30 striel. Konrád sa tak vrátil naozaj vo veľkom štýle. Aktuálne pôsobí aj naďalej v Olomouci, kde neprestáva udivovať svojimi výkonmi a v tejto sezóne stihol odchytať 10 zápasov s úspešnosťou zákrokov 93,1%. Pre túto chvíľu pauzuje pre zranenie, no v nedávnom rozhovore si po roku zaspomínal na tento hrozivý moment. Doktori mi hovorili, že môžem byť rád, že žijem. Vôbec som v tú chvíľu neriešil, či budem hrať hokej. Ani som nevedel, či budem môcť hýbať rukou. Mám tam poškodené nervy, ktoré sa budú dávať do poriadku ešte poriadne dlho, priznáva po roku Konrád. Vitali Sitnikov.
Presúvame sa do roku 2015 v zápase KHL medzi Jugrou a Slovanom Bratislava, kedy sa stalo rovnaké nešťastie. Krátko po začatí tretej tretiny sa dostal Slovan do útočného pásma, kde sa Ladislav Naď chcel po individuálnej akcii dostať do streleckej príležitosti. Počas jeho strely sa však slovenský útočník podkol o vloženú hokejku od Vitaliho Sitníkova a toho zasiahla do tváre korčula práve Naďa. Jeho pohotová reakcia mu však zachránila život. Do sekundy si totiž uvedomil, že sa potrebuje čo najrýchlejšie dostať na striedačku a tak na ňu okamžite vyštartoval. Hralo sa ďalších 15 sekúnd, až sa zistilo, že Sitníkov bojuje na striedačke o život. Po chvíle skolaboval a okamžite sa ho ujal tímový medik, naložili na nosidla a snažili sa o čo najrýchlejší presun do miestnej nemocnice. Neskôr klub na svojom webe informoval, že Sitníková tepna nebola pri tomto incidente poškodená. Sitníkov už ako skúsený hráč sa vrátil medzi aktívnych hráčov a o dva roky neskôr dokonca pôsobil aj v Detve. Kariéru ukončil po sezóne 18-19. Ľudek Čajka. Písal sa 5. január 1990 a v 32. kole ligového ročníka sa stretli v Košiciach miestne mužstvo so Zlínom. Do konca zápasu už zostávali 3 minúty a za vyhodeným pukom smerovali dvaja hráči. Košický útočník Anton Bartanus a zlínsky obranca Ľudek Čajka. Český hokejista z ničoho nič nekontrolovane spadol na bránkovej čiare a tvrdo narazil hlavou do mantinelu. Nebola to však vina Bartanusa. Podľa rozhodcu Dušana Skačányho, Čajka pravdepodobne nakorčuloval do ryhy Vlade a to zavinilo nekoordinovaný pád. Dokorčulovali sme puk, snažil som sa Ľuďkovi nadvihnúť hokejku, aby nebolo zakázané uvoľnenie. Náhle stratil rovnováhu a narazil na mantinel. Je to nepochopiteľné. Priponáhľali sme sa k nemu, násilím otvorili ústa a náš doktor Klíma sa snažil vytiahnuť jazyk a zaviesť umelé dýchanie. Potom sa nám všetkým už začali hrnúť slzy do očí. Popisoval situáciu zdrvený Bartanus. Hlavný rozhodca okamžite prerušil hru a privolal lekárov oboch mužstiev. Na pomoc dokonca prišiel aj špecialista, ktorý úplnou náhodou sedel v hľadisku košického štadióna. Po intenzívnom boji sa im podarilo obnoviť dýchanie a českého obrancu previezli na kliniku úrazovej chirurgie v Košiciach. Na pár chvíľ sa dokonca prebral a bol pri vedomí. Ešte v ten deň sa podrobil 2,5 hodinovej operácii, no jeho diagnóza nevyzerala vôbec dobre. Tento osudný okamžik mal za následok fraktúry prvého a druhého krčného stavca s vážnym poškodením miechy a s následným ochrnutím všetkých končatín. Už v tento moment bolo jasné, že český obranca má malé šance. Posledná nádej však zhasla o 40 dní neskôr, keď zomrel v košickej nemocnici 14. februára 1990 o 1:30 v noci vo veku 26 rokov. Tento tragický moment mal aj svoje následky. Hráči a tréneri vydali prehlásenie, v ktorom žiadali o preskúmanie poistných podmienok hráčov. Zároveň došlo aj ku zmene pravidiel v ľadovom hokeji. Celý súboj o puk Bartanusa s Čajkou bolo totiž o zakázanom uvoľnení. Podľa pôvodných pravidiel sa musel puku dotknúť hráč mužstva, ktoré puk nevyhodilo. V inom prípade nebolo zakázané uvoľnenie odpískané. Po novom sa však už píska vtedy, keď puk prejde cez bránkovú čiaru. Od sezóny 14-15 v súťažiach IHF platí tzv. Hybridné zakázané uvoľnenie, v NHL už o sezónu skôr. Po smrti sa však český obranca dočkal veľkej pocty. Zlínsky štadión dostal názov Zimný štadión Ľuďka Čajky a na strope haly zavesili dres s Čajkovým menom a číslom 26, ktoré nosil. V roku 2017 bol zároveň uvedený do siene slávy českého hokeja. Alexej Čerepanov. Ideme žiaľ na ďalší veľmi smutný príbeh. Čerepanov patril k najväčším talentom ruského hokeja. Tak napríklad vo svojej nováčikovskej sezóne mal v ruskej lige vo veku 17 rokov viac bodov ako Evgeni Malkin, Alexander Ovečkin či Ilja Kovalčuk. Čerepanov prekonal aj rekordný počet gólov nováčika ruskej ligy, ktorý dovtedy držal Pavel Bure. V roku 2007 si ho na drafte NHL vybral New York Rangers zo 17. pozície, no celkovo išlo o jedného z najlepších hráčov pre tento draftový ročník. Prepadol sa iba na základe toho, že medzi NHL a Medzinárodnou hokejovou federáciou neexistovala dohoda o prestupoch hráčov Ruskej hokejovej federácie. Od sezóny 6-7 obliekal dres Avangardu Omsk
a v jeho tretej sezóne si viedol slušne, keď mal na svojom konte 13 kanadských bodov za 15 odohratých zápasov. 13. októbra 2008 v zápase proti víťaz Čechov však nečakane odpadol na striedačke, pričom sa len pred chvíľou ešte rozprával s Jaromírom Jágrom. S českou legendou mal dokonca v poslednom striedaní situáciu 2 na 1. Čerepanov sa však už neprebral. Zomrel krátko potom, čo mu zlyhalo srdce, keď sedel na lavičke po boku svojho spoluhráča Jágra. Zároveň však bola kritizovaná aj pomalá záchranná akcia, keď mu lekári prišli na pomoc až po údajných 12 minútach. V aréne Čechov sa vtedy totiž nenachádzali žiadne sanitky ani funkčné defibrilátory. Sanitka stojaca pravidelne v aréne už opustila vtedy svoje priestory a musela byť následne privolaná naspäť. Počas prevozu do nemocnice trvala cesta približne 20 minút a lekári sa snažili o ďalšie pokusy resuscitovať, no žiaľ neúspešne. Príčina jeho smrti bola sporná. Krajský vyšetrovateľ uviedol, že išlo o chronickú ischémiu. Trpel totiž myokarditídou, čo je stav, kedy sa do srdca nedostane dostatok krvi a že nemal hrať profesionálny hokej. Chemická analýza vzoriek krvi a moču zároveň ukázala, že Čerepanov užíval niekoľko mesiacov doping. Oficiálne zdroje uviedli, že zakázanou látkou bol niketamid, čo je stimulant, ktorý ovplyvňuje najmä dýchací cyklus. Ten užil 3 hodiny pred zápasom a malo to pomôcť k zvýšeniu výkonu. KHL následne vylúčila generálneho manažéra, prezidenta a aj lekára týmu Avangard Omsk na dobu neurčitú s odvolaním sa na nedbanlivosť za ich podiel na smrti Alexeja Čerepanova. Vladimír Šalau ako viceprezident KHL povedal, že lekári a riaditelia tímov Avangardu mali vedieť, že Čerepanov má potenciálne smrteľnú srdcovú chorobu a mali mu zabrániť hrať v takomto stave hokej. Toto bolo ďalších 5 hrôzostrašných okamihov počas zápasu, pričom samotné dva mali tragický koniec. Spomínate si ešte na nejaký moment, ktorý sme nespomenuli v tejto sérii? Dajte mi vedieť dole v komentároch a niektorý z nich môžem vybrať do nasledujúcej časti. Ja ti ďakujem, že si dnešné video dopozeral až do konca. Budeme radi, ak sa ho rozhodneš podporiť lajkom a pokiaľ si tu aj nový, nezabudni zanechať odber aj so zvončekom, aby si bol vždy upozornený na nové videá. Prajem vám ešte pekný zvyšok dňa a my sa počujeme klasicky opäť zajtra. Majte sa!